Tím táto. Dobrý. Nie to chce moc. Lebo to svojím to dal. Tady tu do cukru. A to nie je zle. To sa mi rozopíra sa. Daj si ju. Daj si ju. Poďme. Obrikaj. Poďme. Ale nie teraz. Večer, debil. A čo si ulečíš teraz? Nie, poďme hola. Však sa ukáž celá, budeš mať viac ľudí. Ale ja nechcem viac ľudí, bo už tu mám 54, čo ti jebe? 56. Ja vás nepoznám. Kiko, čo sa smeješ? Prečo sa smeješ, Kiko? Vysvetlí mi to. Boha. Tak ani filter nemám. Pozrite sa, ako som fajnová. Ahoj, Saška. Ukáž sa trubica. Boha, prestaň ma jedovať. Dobre, šľapka. Čaje, zober sa a môžeš ísť do piče moja. Ahoj, ahoj. Prosím, pani, vložte katapes do rámu. Trubica. Ahoj. Ahoj. Čo robíš, Saška? More, piče, kokoty vás paláne, hajte ju. Sa. To čo je tá reklama? Ha. Kurva. Hej, bonus, to je love, áno, to je plná séria. No čo teda? Me na džanau. Alebo dám si tie šaty. Daj si sukňu radšej. Tričko si takže jakého bolo to? Však ale... Bože, už vám jebe, choďte do piče, uchyláci. Šukárcal. Sa teda paľkera. Internet, ešte mi ide, babu. Buonasera, Lubena, neminuj sa. Jaká prudka hneď, na čo ideme ven? Dojdi. Ja, vieš čo? Jebem na to. Neviem, čo si obujem, dá si asi tie Nike, ale musím si ich vyčísliť. Hej, z 50 ľudí to mám 16. A čo? A jebnem drdol, pozri sa na to. Daj mi ten mobil. No. Tá pizza. Pokaż. Daj tu tanečky. Buonasera. Idem to dorobiť. Čo si mám spraviť? Povedzte mi. Kurva, šak ti jebe. Maria, sa ostrihám. Čo robíš, Kiko? Ako sa máš? A tak. Ideš bomby, dobre ti to ide. Však čo by nie? Idem von. S kým ideš von? Špacky? Ty natáš na TikTok, vieš? Máme, keby som porodila 4 deti. Nejakú ženu. Však, choj. Jebem vás. Kde všetci sú rovnakí. Tak čo potom?
Jak ja môžem mať chlapa? Povedz, Vanessa, povedz na čo? Na čo ti chlap? Mám strapiť nás. Na čo? Neplač. Nemáš pošleť nejaký 5 eur do výplaty? On už vypol výplatu, vidíš, vypol. Minul. Cigarety. Dobre. OK, dobre mi to ide. Chcete podnikať Už mi to jebe. Bože, on zase fetuje tento chlapec, prosím. Kúkaj na ňo. Kto? Tak, zás Igorko. Cukríky zase žere ako špičková bodka. Ukáž mi ho. Však to je tráva. To není tráva. Však oni to mal tak. Viem. To je tabletka ružová. Ružová tabletka, ja ružovú boty, mám v izbe. Druhú bude mať, lebo tretiu do piče. Lebo vám trebajú fety, piče. Že, Valecka? Že? Ticho! Nech už odpíše, bože, kde je toľko? Že je jebnutý. Neviem, či si mal obliec. Kam nervy na ňom. Trhám ti všetky. Ja idem vybrám. Čo ste, Jastk? Čaute, ahoj. Kiko, bavíte to? Čo je vlastne pondelok? Či pondelok? Piatok je to 4, nie? Hej, neviem, odpúšujem. Ozaj? Už je teraz. Ja som myslela, že už ma ide počuť. Račiča je myšlina upretuté. Idem spať, mám to v piči. Čaute. Čau. Mňa boli brucho, hej, čo sa stane? Dobrú noc. Good night. Aračaje, zavadzáš. Ideš mi robiť ultrazvuk? Nie! Sexo. Mora to ešte teraz vypadne. Nechaj ma, dobre, mám filter. Kikino. Čo budeš dnes robiť? Dobrá otázka. Čo budem dnes robiť? Ideme von. Asi sa voziť. Krava. Ty si koza. A potom príjem domov, pojem sa vyspať alebo vláča a večer idem von. A
A potom prídem o 5 ráno domov. Zatra budem jak v piči. Zatra je nedela, že? A čo mám to v piči? A zatra je svátek. Je zavreté. Kurva! Zasa ideš jebať, ja sa nejebem. Nedeľu je pondelok. Kurva. Odtorok nie už, nie? A stredu ideme do školy. Môžem to jebať. Zas ma tam nechá samú kúkaňanú. Ale nie. Musím, pôjdem. Tak ma vyhodia. Na sociálku. Katka nechodí do školy. Ma vyhodí. Ti jebe? Kúkni na to kokovi. Čo, ste sprostí? To som taká zaujímavá. Kikino. Ja tu mám jedného človeka, ktorého poznám a to je Kiko. Vieš ten Denis Dvorníkov, to je jeho bratra, či čo mu je? Jaj. On tiež možno pozná Šimona. Nie, ticho buď. Poznáš Šimona Šuberta? Či jak mu je? To koľko ľudí? Možno 350 ľudí. Ja som tlak! Šubina. Nech umre. Jaj. Kto teraz? Šimon? To nemáš rád? Chvala Bohu, aspoň niekto. Ináč. Sme v to spolu. Či to taký kokot. Ona sa s ním dáva furt. By som ho kopla. Všetkých. Nech ma vyfajčí. To sú silné slova. Tento, ja mu zavolám aj 3-krát. Kurva, piče, tam, more. Ja by som išla akože aj duel s niekým. Normálne. Ale neviem s kým a prečo. Ja mu to pošlem? Mám mu to poslať? Áno. Nie.